To plemieszka do pičiet. Dobrý deň. Dobrý, pozri si na cukrík. Fialový. Jaký? Fialový. Nemyslíš vážne? Hej. Modrý. Zelený. Modrý. Chlapče, to vidíš rôzne farby tu? Keď všetky sú sivé. Nedá. Nedá. Zelená. Zelený. Dusík. Chceš? Hosel dusík aj. No ten dusík. Cigarety. A to koľko máš rokov, že ty cigarety od mňa chceš? Nepredám ti na tuber juice. Nie ten džus. Toto, croissant. Nie croissant. Aj tak, už čo chceš chlapče, fakt! Cukríky. Fialový cukrík. No, ja tu s tebou trácam čas a ty furt. Cigarety, listovky. To nepredám ti. Tak jak sú. Nie. A zaplatiť je treba? Akože? Počkám, si mám peniaze. To nemyslíš, vážne. Chyťte ho! Tak ti treba! Nedáš mi na nábor! Šiku, tu ma, idem zavolať policajtov! Kde mám telefon? iPhone nový. Pani sa. No dobrý deň. Áno, Chcem na hlasík tu kradeš. V koho jednote? Kucaný 11. Teraz som tam. Áno. Dobre. Dobre, tu budete jedna kradeš maloletá osoba v zrastu ako opička malá jaguar, hej. Dobre. Dobre, teta moja čičovské ujo. Dobre, dobre. OK. Piče, mi bolila od toho buzeranta. Ty, co tu nás robíš? Fajné cukríky boli, aké Policia! Co tu nás robíš? Policia! A už si náš. Už si náš. Ruky dozadu. Vstávaj. Čo mi skradnul? Lebo som chcel. Nemal som peniaze. No, vstávaj. Ruky dozadu. Hlava dole. Mene Ježiša Krista. Zlodí pojebaný. Mám Ukrajina. Pani, co mám ukradnúť? Vyzerám ti ako pani. A toto tu, tovar. Sladkosti, cukríky a aj Winston. Cigarety. A maloletie. Chcete dať trestné oznámenie? Čo prosím? Trestné oznámenie? Ja no môžem dať presne, nemám ani koľko, mám rokov, však pýtajte sa ho. Koľko máš rukov? 14. Môžete. Na oddelenie. Hoď. Dole hlava. Hoď. Dole hlava. Tak, práce zdieľa, iba mi je zlamte fú. Čekaj. Radníci. Na oddelenie. Tovar ubrať. Poprosím vám. Čo to je napadlo ukradnúť? To som Čo ti napadlo? Nemal som peniaze mu zaplatiť. Hej? Hej. A kto ti to povedal? Nikto. Nikto? Poprosím Vackom. Čo ma biješ, ty Popri kokos? sa. Ruky dozadu. Čo mám? Kokos. Ruky dozadu. Ruky dozadu.
chytíme ho!